Milé dámy, vážení páni, milí hostia, som rád, že môžem vystúpiť na takejto milej spomienkovej akcii, pretože vás chcem privítať v parku Galérie Ľudovita Štúra, ktorá vznikla pred 50 rokmi ako mohyla odkazu pre našu, a teda generáciu, či už našu, alebo po nás idúcu. A teraz, ako sa odokryl a otvoril tento park Ľudovita Štúra, tak už naši vnúci, štvrtá generácia, behá po tomto parku. Tak sa otvoril aj novodobý národný proces, ktorý zahájil, ako tu už moji predrečníci povedali, jazykovedci, novodobí štúrovci, rétori, spisovatelia. A tu pri tomto pamätníku si povedali, že musia šíriť tieto odkazy, preto odkazy a nie odkaz, lebo ten odkaz nie je jeden, je národný, sociálny, ale dokonca aj medzinárodný, pretože to dokladá aj tretí tzv. Štúrov list v Mestskej rade, kde píše, že tam prijímali aj kvóty prisťahovalcov. Dobre počujete? Takže v Uhorskom sneme riešili aj takéto problémy, ktoré sú výsostne aktuálne aj dnesku. Chcem povedať toľko, že spoločenstvo Štúrov Zvolen, v ktorom sú združení títo jazykovedci, spisovatelia, rétori a žurnalisti, sú tí, ktorí šíria cez dve celoslovenské súťaže, Štúrovo pero, celoslovenskú súťaž v žurnalistike, tento odkaz alebo tieto odkazy, a stretávajú sa tu, kde riešia a v súťaži vyhodnocujú skoro 200 titulov každý rok literárnej tvorby a študentských časopisov celého Slovenska. S identickým názvom Štúrov Zvolen je celoslovenská súťaž retoriky, kde celoslovenskí súťažia o účasť na celoslovenskej súťaži tu vo Zvolene cirka 500 žiakov a študentov po celom Slovensku, 22 obvodoch Slovenska a v troch vyšších územných celkoch. A tu sa stretáva najlepších 50 žiakov a študentov, aby súťažili o prvenstvo na tejto celoslovenskej súťaži. Nehovoriac o výstupe na Pustý hrad národnom, ktorý už tu odznelo, začína v tomto parku a už sa zúčastňujú mladé rodiny, celé rodiny, mladí, starí, ako sa hovorí. A keď je pekné počasie, tak dokonca sme už mali účasť 4000 ľudí vystúpi za deň na tento Pustý hrad, ktorý je náš zvolenský devín. Takže je mi veľkou cťou zdať hold literátovi, kodifikátori slovenského jazyka, národovcovi Ľudovitovi Štúrovi, ktorý sa skutočne zaslúžil o to, aby sme si ctili národné povedomie a vlastenectvo.